A teraz budeme opäť hrať na klavír. Nám príde zahrať Mária Sovíková. Myslím, že to mala byť niekde. Bude nám hrať Slnatínu, vyučuje pán učiteľ magister Vladimír Martikán. A ja by som možno hudobnému odboru povedala trošku, že tento rok zožal takisto veľké úspechy. Po minuloročných úspechoch v krajskej súťaži Popstar speváckej, kde sme mali laureátku Denisku Obsedníkovú a mali sme, získali sme vlastne prvé, druhé miesto, prvé a tretie miesto, tak tento rok opäť sa nám na krajskej speváckej súťaži v Trenčíne darilo a vlastne prvé miesto získala nám Nataška Findrová a laureátkou celkovou súťaže v obidvoch vekových kategóriách sa nám stala Barborka Lenčešová, čo skutočne sú vynikajúce výsledky, pretože tá konkurencia s pedákov je obrovská. A teraz budeme hrať opäť na klavír Mária Sovíková z Klantinárov. Holiday Ice. A Maťko sa
bude hrať síce klavír, ale na keyboarde, to sa dá. Preto tento nástroj má skutočne veľké využitie a ten, kto ho ovláda, tak naozaj vie robiť veľmi skvelú náladu, či už svoje rodine alebo nejaké spoločnosti. Nech sa páči, Matej Kardoš. Bude to skladba One Night.